pod jeho To je Martinka, vychúdkami teraz tu si na tom gauči. Chalani, ona je mŕtva. Čo som poslal, že akú onu? Wow. Tápa ako nanúk Pekne, na Johnny, palubnej fakt. doske Robiť si starej piču s mŕtvou. Felície. Jeba. Zrejme už chúďa zabudla, že ako sa sám priznal. Jeba. Jeho... Katastrofa, Ty koľko, tak toto bude... Počúvaj, nádherné a dokonalé. Rozumieš? Dobre, možno to nepatrí na túto zrovna, čo som povedal. Previe, Ja, že má jakú Martinka hrubú prišla hlavu. za ním. Tatní prerastená farmári svoje burgina. ženy zatiaľ nepoznajú, tak Linda... Kto ju mal hlavne, prosím, ja povedz. Ona má úplne, že chudé nohy a taký sudáčik je od pása hore. A ona vecne... Ja keby si dal normálne... Ja keby si dal nohy zo stoličky pod smeťák.